Toto je príbeh chlapca z Hôr. Jeho otec bol záchranárom horskej služby. Od neho sa naučil, čo znamená obetovať sa pre druhých a pomáhať ľuďom. Kus detstva prežil na Donovaloch so starými rodičmi, medzi jednoduchými, poctivými a dobrými ľuďmi. Od malička bol zvedavé dieťa. Zaujímalo ho, ako funguje svet. A keď ako školák vyhral okresné kolo chemickej olympiády, o jeho životnej dráhe bolo rozhodnuté. Po úspešnom štúdiu v zahraničí sa mu vo svete otvorili obrovské možnosti, ale on túžil venovať svoj talent Slovensku. Vrátil sa domov, spoločne s manželkou Zuzkou si založili rodinu. A v skromných podmienkach aj firmu, ktorá dnes patrí medzi svetovú špičku. Svojou prácou pomáha lekárom bojovať proti zákerným chorobám a pomohol aj nášmu olympionikovi Matejovi Toltovi očistiť jeho meno. Slovensko sa veľmi posunulo, no stále tu vládne korupcia, nespravodlivosť a šikovní ľudia húfne opúšťajú krajinu. Preto je veľmi dôležité, aby sa slušní ľudia zomkli, aby sme naše Slovensko ubránili proti extrémom a arogancii moci. Kandidujem na prezidenta, aby som priniesol nádej pre ľudí, pre budúcnosť, pre Slovensko. Robert Mistrík, rozumná voľba.